Aj tento rok Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Prešove dáva možnosť nezamestnaným zapojiť sa do národného projektu pre obnovu kultúrneho dedičstva. Ide o projekt obnovy hradov. Pilotný projekt spustili ešte v roku 2011. Zapojenie nezamestnaných do záchrany kultúrneho dedičstva ráta s využitím 3,3 milióna eur z Európskeho sociálneho fondu na obdobie 3 rokov 2012-2014, pričom vďaka projektu by malo prácu získať približne 840 nezamestnaných, evidovaných na úradoch práce. V tomto roku na tento projekt dostane Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny 258 000 eur. Ide o financie na refundáciu miest a pracovné pomôcky pre ľudí evidovaných na Úrade práce ako nezamestnaní, ktorí získajú krátkodobú prácu pri záchrane kultúrnych pamiatok v okresoch Prešov a Sabinov. Projekty finančne podporilo aj Ministerstvo kultúry, ktoré uvoľnilo prostriedky na materiál a ďalšie výdavky. V Prešovskom kraji od júla tohto roku budú pracovať nezamestnaní na hradoch v Kapušanoch, Veľkom Šariši, Kamenici, Hanigovciach, Podhradíku a na opevnení hradieb v Sabinove. Historické pamiatky sa cez špeciálny dotačný podprogram budú opravovať na celom Slovensku.